Tieto moderné nákupné strediská domácich potrieb pribudli v uplynulých 5 rokoch v rôznych mestách západoslovenského kraja. Žiaľ, v Bratislave sme nepostavili ani jedno. A tak napríklad obyvateľia Ružinova, kde žije asi 60 000 obyvateľov, sú odkázaní na nákupy v predajniach umiestnených v centre mesta. Tu na Vysokej ulici bola najväčšia bratislavská predajňa domácich potrieb. Už je niet. Musela ustúpiť rozvíjajúcej sa doprave. Ale kto ju nahradí? Je to našou povinnosťou riešiť tento problém, len bohužiaľ v strede mesta ťažko riešiť túto situáciu, nakoľko priestory neexistuje dostať pre takú veľkú predajňu, ako bola tá, ktorú nás zlikvidovali z dôvodov asanácie, respektive z dôvodov výstavby križovatky. A ako to budete riešiť? Riešime to rôznym spôsobom. Snažíme sa dislokovať tento tovar do iných okrajových častí mesta. Bratislavy ovšem neplní tú funkciu, ktorú plnila tá predajňa na pôvodnom mieste. Zriadili sme predajne na Budišinskej, medzi Jarkami v Podunajských Biskupiciach a sortiment tejto predajne sme presťahovali na ulicu Februárov víťazstva, kde sme ovšem museli zlikvidovať jednu veľkú elektropredajňu, ktorá robila cirka 25 miliónov korún tovaru ročným obratu. Sú to teda len provizorné riešenia. Ako tieto problémy riešite globálne? Na Bajkalskej ulici stávame jedno veľké nákupné stredisko, ktoré nám stáva maďarská firma. Toto stredisko už má svoje základy postavené a je predpoklad ukončiť na budúci rok asi v 3. kvartáli. A čo ďalšie sídliska? Naproti hotelu Bratislava uvažujeme s výstavbou veľkého obchodného, združeného obchodného domu, kde budú združené sortimenty domáce potreby, drogérie, drobný tovar, otex, odevy, obuv a nábytok. Kedy budú môcť Bratislavčania v tomto nákupnom stredisku nakupovať? V nákupnom stredisku, tom, ktoré nám stávajú Maďari, je predpoklad nakupovať už na Vianoce budúceho roku a v združenom obchodnom dome je predpoklad, že bude otvorený v roku 1981.